Máte tušminku. Irena, nečakal som, že prídeš. Mám odísť? Nie, len som prekvapený. Pamätáte si Irenu, Petrovú sestru? Samozrejme. Dobrý večer. Dobrý večer. Chcela by som vám niekoho predstaviť. Toto je Julia. Kamil, teší ma. Teší ma. Teší ma. Julia, teší ma. Nehovorila si, že máš takú peknú kamera. Julia. Hlavne, teší ma. Teší ma. No, dámy, nedámy. Čo rúčka, to pohárik. Poďte, poďte. Ďakujem. Jeden, aj druhý. Drahá, ty už si hore? Kedy si prišla? Neskoro. A nebolí ťa hlava? Je ti dobre? Je mi výborne. Ty si včera nepila? Pila? Takže večer s Juliou dopadol dobre. Veľmi dobre. To znamená, že ju prijímaš do rodiny? Absolútne nie. Teraz s istotou viem, že klame. Nielen, že mi aj parížský príbeh o známosti s Petrom nesedí, nikoho z Paríža nepozná. Akože nikoho? Nikoho z Petrových kamarátov. Predstavila som Juliu, Kamilovi, Anete, Izabele, aj Ferdinandovi a hádečo. Nikoho z nich nepoznala. A nikto z nich nepoznal ju. Tak mi povedz, ako mohla mať s Petrom vzťah bez toho, aby ju čo i len videli jeho kamaráti, s ktorými tam celý ten čas trávil. A čo s tým mieniš robiť, pani Sherlocková? Zatiaľ nič. Chcem pochopiť, o čo tej osobe vlastne ide.